Pohronské osvetové stredisko vás pozýva zapojiť sa do jarného salóna, regionálnej postupovej súťaže a výstavy neprofesionálnej výtvarnej tvorby Výtvarné spektrum. Uzávierka súťaže je 20. januára. Termín vernisáže organizátor naplánoval na 7. februára o 16. hodine v Mestskom kultúrnom centre v Žiari nad Hronom. Pohronské osvetové stredisko vás tiež pozýva na autorskú výstavu Miroslava Regitka, výtvarníka, ilustrátora a karikaturistu. Výstavu si môžete pozrieť v Pohronskom osvetovom stredisku v Žiari nad Hronom do 31. januára. Aj tento rok môžete darovať svojim blízkym vstupenky na top podujatia roku 2020. Tešiť sa môžete na fašiangovú veselicu so senzusom, divadelné predstavenia ťapákovci, na koho to slovo padne a čo sa sníva trpaslíkom v podaní Radošinského naivného divadla. Pripravuje sa aj skoromájová veselica s Julom Viršikom, detské programy Fíha Tralala a pokračovanie Ťuky Túr Míra Jaroša. Nebude chýbať ani nový koncertný program skupiny Kolárovci či jubilejný program Sľuku. Vstupenky si môžete kúpiť v infocentre v Mestskom kultúrnom centre. Rodičia v našom meste vyberali pre svoje bábätka v roku 2019 mená podobné ako na celom Slovensku. Môžeme povedať, že v Žiari máme detské mená z každého rožku trošku. Medzi chlapcami dominujú mená Markus a Michal, na druhom mieste sú Adam a Jakub a na treťom Matúš a Lukáš. Najobľúbenejším dievčenským menom je Emma, po nej nasledujú Eliška a Sofia a na treťom mieste je Laura.